Fantázia. To sme my. My, My, aj my. ale aj všetci tí, čo sa už do obrazu nezmestili. Našu školu skončilo už 82 absolventov. Ale na začiatku, v roku 2007, tu boli len dve odhodlané osoby, Vierka a Janka. Láska a nadšenie k práci s deťmi ich nadchlo vytvoriť niečo nové. Vtedy vznikol tanečný odbor Spočiatku aj bez hudby. a hudobný odbor s jedným klavírom a jednou gitarou. Najprv sme sa začali učiť hrať na klavíri, gitare a husliach. A potom o 2 roky neskôr prišla ďalšia odhodlaná osoba, výtvarnička Lucia, ktorú neskôr vystriedala usmievavá Anička. Má na svedomí aj to, že sa vo fantázii oživilo LDO, Pre nezasvetených literárno-dramatický odbor. odvtedy sa u nás začalo aj divadlovať. Dnes už máme aj audiovizuálny odbor, kde sa učíme kamerovať, vlastne pracovať s kamerou, fotiť a strihať filmy. Rozrastáme sa ako kvety na lúke. Svoju úrodnú pôdu máme vďaka súhlasu mesta Svit v základnej škole Komenského, kde nás v roku 2008 prichýlila vtedajšia pani riaditeľka Anna Coganová, naša krstná mama. Momentálne nad nami rozprestiera ochranné krídla aj súčasná pani riaditeľka Monika Dudinská. Nad tým, aby bolo všetko v poriadku aj v kancelárii, dáva pozor naša boská Michaela. Najviac sa nám rozrástol tanečný odbor. Vyučujeme klasický, ľudový, jazzový a moderný tanec. Tvoríme tanečné scénky, show choreografie, scénické, open a plesové choreografie na súťaže a rôzne spoločenské udalosti. Máme dokonca aj našu dvornú krajčírku Janku, ktorá nám šije ročne okolo 100 kostýmov. V hudobnom odbore okrem klasických nástrojov zvládame aj bicie a xylofóny. Máme aj spevácky zbor, školský orchester, komorný gitarový orchester a školskú kapelu Fantázie. V našej škole učí veľa mladých učiteľov a ako to múdro hovorí pani riaditeľka, u nás môžu získať nielen prax a prvé pracovné skúsenosti, predovšetkým sú vedení k nadštandardnému vzťahu a učia sa ako s radosťou naplňať svoje učiteľské povolanie. A pod ich vedením ste nás mohli vidieť na všetkých mestských kultúrnych podujatiach, ako napríklad Mestský Mikuláš, Dni mesta, Karneval, plesy, univerziáda i na našich školských akciách. Triedne koncerty, verejné koncerty, koncerty na netradičných miestach, napríklad Vlaková stanica, Dni fantázie, workshopy, výstavy, výchovné koncerty a predovšetkým na spoločných celovečerných koncertoch. Tento rok to už bol 10. v poradí. Mestu robíme česť a hádam aj dobrú reklamu po širokom, ďalekom okolí. Zúčastňujeme sa mnohých výtvarných, divadelných i hudobných a predovšetkým tanečných súťaží, kde sme získali mnohé ocenenia. Výtvarné súťaže, 10 hlavných cien, 6 čestných uznaní, 5 tretích miest, 3 druhé miesta, druhá cena za návrh na žiackú knižku. Hudobné súťaže, 8 tretích miest, 8 druhých miest, 1 prvé miesto. Súťaže LDO, 2 prvé miesta. Tanečné súťaže, Tanečná liga, Slovenský zväz moderného a módneho tanca, 6 štvrtých miest, 14 tretích miest, 21 druhých miest, 67 prvých miest, 8 laureátov, 13 krát cenu poroty. A titul Europen 2016 Budapešť v kategórii Fantasy v formáciách juniorov prvé miesto. Za to, že je o nás dnes počuť a je nás vidieť, môžu tieto úžasne odhodlané a kreatívne stvorenia
deti a všetci rodičia, ktorí nám pomáhajú, vďaka ktorým sa môžeme my všetci vo fantázii učiť, ako popustiť úzdu fantázii a dať krídla svojmu talentu.